Meditácia Lubomíra Stančeka. Útorok po 5. nedeli v období cez rok. Marek 7:1-13. Božie prikázania nie sú vecou vkusu. Keď sledujeme život okolo seba, vieme, že sa mnoho rozpráva okolo vkusu a nevkusu. Jedna skupina ľudí, ktorá na to má, myslím tu na peniaze, oblieka sa, vraj podľa najnovšej módy, pritom často vyzerá komicky, ide však s duchom doby. Druhá skupina, ktorá na to nemá, uspokojí sa i s niečím lacnejším a pritom môže mať správny vkus. V edícii Krížovatky Alena Hanzlíková vydala knihu Vkus a nevkus okolo nás. Mohli sme túto knihu nazvať problematickou v oblasti estetiky každodenného života. Kniha sa zaoberá otázkou vkusu a nevkusu, podáva praktické ukážky z oblasti odievania, kultúry bývania, výzdoby a podobne. V poriadku, povieme si, malo by to tak okolo nás skutočne byť. Vkusné a pekné. Čo chcem týmto úvodom povedať? Vkusom a nevkusom v čase Krista sa zaoberali farizei, ktorí si namýšľali, že všetko, čo robia, je správne a len oni majú najlepší recept na život. Preto sa pýtali Ježiša, prečo sa tvoji učeníci nedržia obyčaje otcov a jedia chlieb poškvrnenými rukami? Vieme, že Marek napísal svoje evanjelium pre rímskych kresťanov, ktorým hlásal evanjelium Peter, apoštol a Marek ho na cestách sprevádzal. Rimania však židovské zvyky nepoznajú, preto im ich vysvetľuje. Mojžiš dal Židom zákon, ktorý im mal pomôcť skvalitniť ich vzťah k Bohu. K týmto predpisom farizei popridávali rôzne vysvetlivky, až sa to všetko stalo formalizmom a viedlo to vo viere farizeov k pokrytectvu. Vieme, že pán Ježiš prišiel do konfliktu s učiteľmi zákona ohľadom pôstu, ale i slávenia soboty, dňa odpočinku. V evanjeliu ide o zásadnú otázku, či je dovolené rušiť Božie prikázanie, aby sa zachovala tradícia. Ježiš hovorí jasne, že Božie prikázanie sa nesmú rušiť. Tradícia musí ustúpiť. To vidíme aj z toho, keď sa zastáva svojich učeníkov, ktorí nezachovali obradnú čistotu a nedodržali tradíciu predkov, ktorá hovorila, že skôr ako budú jesť, musia sa umyť. Ježiš im odhaluje veľmi vážnu skutočnosť. Farizei si veľmi potrpeli na vonkajšom zachovávaní predpisov, ale vo vnútri sa dokázali ospravedlniť. Povedal im, šikovne viete zrušiť Božie prikázanie, aby ste zachovali svoje obyčaje. A hneď im podá aj dôkaz. Mojžiš povedal, cti otca svojho a matku svoju. A kto by zlorečil otcovi alebo matke, musí zomrieť. Vy však hovoríte, keď človek povie otcovi alebo matke, korban, čo znamená, že všetko, čím by som ti mal pomáhať, je obetný dar, už mu nedovolíte nič urobiť pre otca alebo pre matku a rušíte Božie slovo pre svoje obyčaje, ktoré si odovzdávate. A mnoho iných podobných vecí robíte. Židia totiž v čase Krista mali zvyk, čiže tradíciu, že sľubom venovali Bohu to, čo mali dať na výživu rodičov. Týmto spôsobom sa mohol syn zbaviť povinnosti chovať svojich rodičov a mohol im odoprieť všetku hmotnú podporu. Záväzok takého sľubu považovali za mocnejší ako prirodzenú povinnosť starať sa o rodičov a zaopatriť ich. Počínanie zákonníkov bolo často výsmechom všetkej spravodlivosti. Tieto židovské záležitosti musel Marek opísať, aby sme vedeli pochopiť správnosť počínania pána Ježiša. Veď z evanjelia vieme i tieto slová pána Ježiša. Nemyslite si, že som prišiel zrušiť zákon alebo prorokov. Neprišiel som ich zrušiť, ale naplniť. Vidíme, že pán Ježiš dáva na správnu mieru veci, keď hovorí, že tradícia, ktorú si povymýšľali ľudia, musí ustúpiť pred Božími prikázaniami. Žiaľ, aj v našich časoch sa nájdu takí, čo by boli radi, aby desatoro Božích prikázaní neexistovalo. Alebo aspoň bolo verejne prehlásené ako neúčinné a bezvýznamné.
domáhajú sa toho, lebo desatoro nezachovávajú, obchádzajú ho a preto sa im ozýva svedomie. No to sú aj takí, čo pristupujú k svätému príjmaniu, ale ich srdce je ďaleko od toho, čo robia. Ale desatoro má aj dnes istú vážnosť a dôležitosť, akú malo aj v časoch Mojžišových. Aj v našich časoch je potrebné, aby sa svet vrátil k jeho plneniu. Ba ako sám Ježiš ho priviedol k úplnosti, keď vyhlásil: nové prikázanie vám dávam, aby ste sa milovali navzájom. Aby ste sa aj vy vzájomne milovali, ako som ja miloval vás. Môže sa stať to, že aj evanjelium sa môže zle pochopiť a vidíme v ňom len príkazy a zákazy. Nesmieme myslieť, že sme dobrými kresťanmi, keď navonok plníme to, čo nám desatoro a kresťanská morálka prikazuje. To všetko však nestačí k tomu, aby sme boli spasení, ale svoju vieru musíme predovšetkým žiť vo svojom vnútri i navonok. V zachovávaní príkazov nesmieme hovoriť o vkuse a nevkuse. Príkaz musíme zachovať aj vtedy, keď nám je i najmenej príťažlivý. Amen.